Poďme si zopakovať určovanie hodnoty výrazu s dvoma premennými. Máme tu tento výraz. 7 krát E plus 5 minus 8 krát k a máme zistiť hodnotu tohto výrazu pre j rovné 0,5 a k je rovné 0,25. Skúste na chvíľu zastaviť video a porozmýšľajte, ako by ste to vypočítali sami, predtým ako si to prejdeme spolu. Dobre, Takže ak chcem zistiť hodnotu tohto môjho výrazu, potrebujem všetky písmená Je alebo všetky tieto premenné Je nahradiť číslom 0,5 a všetky písmená K alebo premennú K nahradíme číslom 0,25. No, takže čo vlastne dostávam? Dostanem 7 krát a Je nahradím číslom 0,5 plus 5, mínus 8 krát a K nahradím číslom 0,25. Čomu sa to teda bude rovnať? Vieme, že násobenie má prednosť pred sčítaním aj odčítaním, takže najskôr musím vynásobiť 7 x 0,5 a 8 x 0,25. No, 7 x 0,5 to je to isté, ako by sme násobili 7 x 1 polovica alebo 7 2, čiže to bude 3,5, 3,5. Opíšem plus 5 a mínus No a teraz musím vypočítať, koľko je 8 krát 0,25. 0,25 je vlastne 1 štvrtina. Takže 8 krát 0,25 môžeme zapísať aj 8 krát 1 štvrtina, čo je vlastne to isté ako 8 deleno 4 a to sa rovná 2. Takže zapíšem si do môjho výrazu 2. Takže máme tu 3,5 alebo 3,5 plus 5 mínus 2. No a to sa bude rovnať. 6,5. Takže hodnota môjho výrazu 7 je plus 5 minus 8k pre je rovné 0,5 a k 0,25 je 6,5. Skúsme teraz vypočítať ešte jeden príklad. Takisto ako predtým, zastavte na chvíľku video a skúste tento príklad najskôr vypočítať sami. Takže poďme to vypočítať spolu. Náš výraz je 0,1 krát m plus 8 mínus 12 krát n a máme vypočítať hodnotu tohto výrazu pre m rovné 30 a n rovné 1 štvrtine. Dobre, takže všade, kde vidím premenu m, nahradím ju číslom 30 a všade, kde vidím premenu n, nahradím ju 1 štvrtinou. Takže dostávame 0,1 krát 30 plus 8 a mínus 12 krát 1 štvrtina. Poďme to teraz vypočítať. Opäť násobenie bude mať prednosť pred sčítaním a odčítaním, takže najskôr vypočítam, koľko je 0,1 krát 30. 0,1 je vlastne to isté ako 1 desatina. Takže by sme to mohli vypočítať ako 1 desatina krát 30, čo je vlastne rovné 3. Potom pokračujem plus 8 a mínus a teraz vypočítam, koľko je 12 krát 1 štvrtina. 12 x 1 štvrtina je vlastne to isté ako 12 štvrtín a mohli by sme to aj vypočítať ako 12 deleno 4, čo je rovné 3. Takže si to zapíšem do môjho výrazu minus 3. No a keď teraz toto všetko spočítame, vidíme, že tieto dve trojky sa nám tu navzájom vytlčú, lebo tu máme plus 3 a minus 3 a ostáva nám tu osmička. No a to znamená, že môj výraz 0,1m plus 8 minus 12n má hodnotu 8, ak m rovná sa 30 a n rovná sa 1 štvrtine.